Vítam vás, moje meno je Peter Budzák a na Slovensku zastupujem spoločnosť Feedliner s jej produktom Feedliner Training, ktorý zožal úspech za veľkou mlákou, konkrétne v Južnej Karolíne v Amerike, kde si ľudia na tento systém tréningu veľmi zvykli a hromadne ho obľúbujú. Ide o online tréning cez internet pod dohľadom profesionálnych trénerov. Na svete je viac ako 1 miliarda obéznych ľudí alebo ľudí s nadváhou. Všetci dobre vieme, že tí ľudia majú nekvalitný život a všetci by chceli schudnúť. Všetci by chceli schudnúť, ale málo komu sa do toho chce, lebo sa buď hanbia chodiť do fitness centra, nemá im kto dodať odvahu, alebo na to jednoducho nemajú čas, to je ďalšia z výhovorok, alebo jednoducho možno na to nemajú peniaze. To je vlastne aj hlavná cieľová skupina tohto tréningu, čiže ľudia s obezitou alebo ľudia s nadváhou, alebo napríklad tí ľudia, ktorí majú, ako som už spomínal, menej toho voľného času a tam nemusia byť len obézni ľudia, ale sú to možno aj nejakí manažeri, ktorí sú vyťažení, alebo napríklad mamičky na materskej dovolenke, ktorí si nemôžu dovoliť strácať čas chodením do fitness centra. Čiže nie, aby bol zle pochopený tento systém. Tento systém v žiadnom prípade nechce obrať klientov fitness centrum, ale naopak chce pomôcť tým ľuďom, ktorí do fitness centra chodiť nemôžu, alebo z nejakého osobného dôvodu tam chodiť nechcú.